Ahoj, takže moje meno je Milan a som z Bratislavy. Majú imia Milan i ja z Bratislavy. Zúčastnil som sa intenzívnej školy trojdňovej. Ja účastoval v intenzívnej trojdňovnej škole. Jej meno je škola Enocha. Školy Enocha. A bol to jeden z najlepších zážitkov v mojom živote. I to bolo jedno z samých lepších prežívaní v mojej žizni. Kedy som 3 dní intenzívne mohol zažívať Božiu prítomnosť. Ja 3 dňa intenzívne mohol prežívať Božie prisústvie. A premieniajúcu Božiu slávu. I Božiu slávu, ktorá ja izmieniaje. Transformáciu v sebe cítim hneď po prvom dni. Už je posledné prvého dňa ja počúvam v sebe transformáciu. Preto ju naozaj každému odporúčam. I potomu ja každému rekomendujú. Školu Enocha. Školu Enocha. S Michalom Sagašom. S pastorom Michalom Sagašom. A je to naozaj čas, ktorý treba obetovať a investovať. A je to desvítenlo vrieme, ktorým nužno požetrovať i vlažiť ho. Pretože naozaj je to hlboké Božie jednanie v človeku. A to hlboké Božie dejstvie Boha v človeka. A je to tak zvláštne, ale nie vždy Boh má v našom živote priestor. A to je interesné, no nie vždy Boh nie v našej žizni dostatočné miesta. Aby mohol jednať naozaj hlboko. Aby on mohol dejstvovať dejstvíteľno hlboko. A preto takýto oddelený čas je na to výnimočný. I поэтому отделить время для этого это что-то исключительное чудо. Школа Еноха je plná nielen Božej prítomnosti, ale Школа Еноха наполнена не только Божьим присутствием. Prežívania nebeskej extázy, radosti. No, ja prežíval Božie nebesný extáz, radosť. Hlbokého pokoja, uspokojenia vnútri. Hlboký mier, udavnetvorenie vnútri. A je to celé vlastne o Božej prítomnosti. I samé vážne to Božie prisústvie. Cítim sa po absolvovaní školy naplnený na maximum. Ja čustujem si via maximálno naplneným. Až tak, že môj pohár preteká. Tak, že moja čaša prelivajca. To je Božia vôľa pre každého jedného z nás. Je to Božia vôľa pre každého človeka. Aby sme boli uspokojení v ňom. Aby sme boli udavnetvorení v ňom. A našli v ňom svoje naplnenie. I našli v ňom svoje udavnetvorenie. Takže školu Enocha určite odporúčam. Ja rekomentujem školu Enocha. Fyzicky, duševne som prežil rôzne veci a prejavy. Fyzicky, duševne ja prežil rôzne veci a prejavenia. Ako vibrácie duchovné po celom tele. Tak, duchovné vibrirovanie po svojom telu. Mojim telom prechádzala Božia, ako keby elektrika. Čiže moje telo prechádzalo Boží potok električenstva. Hlavne som prežil veľa radosti, veľa smiechu. Ja prežil oči mnoho radosti, smiecha. Božieho potešenia, pozbudenia. Božieho naslaždenia i obadrenia. Zmeny sú veľké. Izmienenia veľšie. Ja ich ešte musím vyhodnotiť. Mne ešte príde sa v sebe to vše prečúsmať. Ale hneď po prvom dni som cítil, že vnútri som iný. No srazu posle prvého dňa ja počúsoval, že ja vnútri druhý. Napríklad aj vo vyhrotených situáciách som dokázal reagovať v úplnom pokoji. Napríklad i v takých ťažkých situáciách ja mohol reagovať v absolútnom pokoji. Mne konkrétne Boh aj v tej radosti dával hlboký pokoj. Konkrétne Boh mne v radosti dal hlboký mier.